Ahoj, Luciánka. Kde si bola? Bola si nakupovať? Kostku? Hej. Na koho sa díváš? Na Daddyho? Ty si ale dobré dievčatko. Si ale dobré dievčatko. Na zlatučke. Ideme ďalej? Ogongo? Ako sa má? Ako sa má? Ogongo? Ako sa má Ogongo? Pôjdeš spinkať teraz? Hej? Haj? Haj? Pôjdeš baj? Pôjdeš spinkať? Pôjdeš spinkať? Do postielky s babikami? Hej? OK, ahoj. Lucy, ahoj. Bye bye. Lucianička. OK, Lucianička, trasú sa ti líčka. Prdolnička. OK, ahoj.